Drieková chrbtica je časť chrbtice, ktorá sa nachádza v spodnej časti chrbta. Bolesti v tejto oblasti sú jednými z najčastejšími problémami, s ktorými sa stretáva moderný človek. Najčastejšie k týmto príčinám vedú protrúzia alebo hernia platničky. Platnička sa nachádza medzi dvomi stavcami, pričom pôsobí ako taký tlmič nárazov. Zároveň nám umožňuje vykonávať pohyby či už rotácie do strán alebo do predklonu a záklonu. Platnička sa skladá z pevného väzivového obalu a z vnútorného želatinózneho jadra. Vďaka tomu sú umožnené pohyby. Ak dochádza k opakovaným nesprávnym pohybom alebo mikrotraumám, vonkajší väzivový prstenec sa môže porušiť. Ak sa ešte nepretrhne, hovoríme o protrúzii. Ak naďalej pretrvávajú rizikové faktory, opakované mikrotraumy alebo zlé pohyby, môže dôjsť k tomu, že sa tento prstenec roztrhne a následne začne tlačiť na miechové korene. V takomto prípade už hovoríme o herniácii platničky, ktorá už môže byť spojená aj s kontaktom na korene miechy a následne s bolestiami propagujúcimi sa do dolných končatín. Príznaky protrúzie a hernie disku závisia od miesta, kde sa táto hernia nachádza a zároveň aj od závažnosti stavu postihnutia. Medzi základné ťažkosti, ktoré pacienta privádzajú k lekárovi, patrí bolesť. Táto môže byť lokalizovaná v oblasti driekovej chrbtice, ale zároveň môže vyžarovať do dolných končatín. Ďalej je typické mravčenie, pocit slabosti alebo necitlivosti v nohách, taktiež zhoršenie bolesti pri pohybe, pri sedení alebo pri kašľaní. Medzi základné príčiny, ktoré spôsobujú poškodenie medzistavcových platničiek v driekovej chrbtici, patrí zlé držanie tela, a to tak pri sedení, ako pri státi alebo pri dvíhaní ťažkých predmetov. Ďalej je to opakovaná fyzická námaha alebo nejaké náhle pohyby alebo iné pohyby zaťažujúce chrbticu. Potom to je starnutie, pretože s pribúdajúcim vekom sa znižuje pružnosť platničiek. Úraz, ten môže vo výraznej miere prispieť k poškodeniu platničiek, napríklad to je pád alebo nehoda, a nemalý význam na poškodení platničiek má aj obezita, pretože pri tomto stave sa zvyšuje tlak na jednotlivé medzistavcové platničky. Lekára je potrebné navštíviť vtedy, ak bolesť v driekovej chrbtici alebo v dolných končatinách trvá dlhšie ako 2 týždne, ak sa postupne zhoršuje, ak dochádza k poruche citlivosti, pocitu mravenčenia alebo k poruchám s močením, vtedy je nevyhnutné urgentne vyhľadať lekára. Diagnostika poškodení medzistavcovej platničky v driekovej chrbtici pozostáva z nasledovného algoritmu. Najskôr navštívite ambulanciu všeobecného lekára, ktorý vás odošle na vyšetrenie, najlepšie k neurológovi. Ten sa vás popýta na vašu anamnézu, predchádzajúce ochorenia, operácie, úrazy, bude ho zaujímať charakter bolesti, jej trvanie, propagácia. Takisto sa bude pýtať na provokujúce alebo zmierňujúce faktory. Môže vykonať tiež orientačné neurologické vyšetrenie. V niektorých prípadoch je potrebné doplniť zobrazovacie vyšetrenia, či už je to rentgen na posúdenie kostných štruktúr alebo magnetická rezonancia a počítačová tomografia, ktoré nám poskytnú presný obraz o okolitých mäkkých štruktúrach. Liečba herniácie alebo protrúzie platničky v driekovej oblasti spočíva najskôr v kľudovom režime. Dôležité je ale pohybu sa nevyhýbať úplne. Ďalej aplikujeme teplé alebo studené obklady v závislosti od stavu. Môže byť aj farmakologická liečba, kedy vám lekár predpíše analgetika na zmiernenie bolesti alebo nesteroidné antiflogistika, ktoré zároveň s bolesťou tlmia aj zápal. Veľmi dôležitou, dokonca nevyhnutnou liečbou je fyzioterapia a rehabilitácia. Pri fyzioterapii sa pacient učí cviky na chrbticu. Veľmi významné je napríklad pilates, plávanie, yoga alebo SM systém, ktorý inštruuje u nás na Reha klinike v Dudinciach špecializovaná fyzioterapeutka. Okrem toho, že využívame vysokointenzívny laser a superinduktívny systém ako jediný na Slovensku, disponujeme aj trakčným stolom, ktorý má hneď niekoľko výhod. Obsahuje preddefinované protokoly a pri lekárskom vyšetrení podľa nálezu magnetickej rezonancii pacientovi vieme určiť presne polohu, v ktorej budeme ťahať, a takisto aj stupeň, aby sme zacielili ťah na presne poškodenú platničku. Na tomto trakčnom stole dokážeme ťahať aj
aj krčnú chrbticu, pričom ťah sa môže vykonávať v sede alebo v ľahu na chrbte, pričom vždy preferujeme pacienta v ľahu, keď je relaxovaný. Keďže poškodenie platničky vzniká najčastejšie s pretlakom, vzhľadom na to, že kosti sú pevné a platnička je relatívne mäkká štruktúra, dochádza k jej vysunutiu. My na trakčnom stole docielime podtlak, ako navzájom od seba oddialíme kosti, vytvorí sa podtlak a tým pádom má platnička tendenciu vrátiť sa späť na svoje pôvodné miesto a pacientovi sa uľaví od bolesti. Protrúzia a hernia platničiek najmä v driekovej oblasti patrí medzi veľmi rozšírené ochorenie. Dôležité je včasná diagnostika a správna liečba, pretože len týmito dvomi spôsobmi sa dokáže pacient vrátiť naspäť k plnohodnotnému životu. V prípade potreby rehabilitácie neváhajte kontaktovať Reha kliniku v Dudinciach, kde vám veľmi radi a ochotne poskytnú všetky potrebné informácie.